Ahojte, vítam vás pri druhom unboxingu adventného kalendára a tentokrát tu mám značku Essence. Dočkali sme sa aj značky Essence a túto značku tu mám každoročne, myslím si, že už 4. rok za sebou a tohtoročný adventný kalendár je taktiež krásny ako každoročný, no tohto roku je tento trošku menší ako zvyknú byť, ale myslím si, že pokiaľ sú produkty dobré, tak nemusia byť obrovské. Takže čo viac o ňom, myslím si, že ho poznáte, dám dole odkaz, kde sa dá kúpiť zatiaľ a viem, že ho zvyknú mávať aj v DM-ke, ale tam sa veľmi rýchlo vypredá. Teraz ho tam ešte zatiaľ nemajú, takže pokiaľ si ho chcete kúpiť z DM-ky, tak číhajte. Ale je už dostupný na online e-shopoch, takže vám ich linknem dole. A nebudem už asi viac kecať, poďme sa na neho pozrieť. Ja som ho ešte nechala ani rozbaliť z toho obalu, takže poďme na to. Keď sa tento kalendár rozbalíte, tak má tri takéto akoby priečinky, v ktorých sa nachádza 24 produktov, 24 darčekov. Darčeky sú rozpísané aj vzadu, takže pokiaľ si ho kúpite, tak vlastne viete, čo kupujete. To je super. Je tu popis a my poďme asi na okienko číslo 1, pretože moje keci asi nikoho nezaujímajú a zaujíma vás, čo je tu. A mňa to zaujíma tiež. Takže poďme na okienko číslo 1. A som celkom rada, že som si dnes nelepila umelé nechty, pretože sa dosť ťažko vyberajú. Oni sú v takom tom plaste zasadené na tie produkty. A prvý produkt je Eyeshadow and Brow Highlighter. Takže highlighter, ktorý môžete používať na zosvetlenie eyeshadow alebo vlastne brows, čiže nad touto oblasťou. Druhé okienko sa nachádza v prvom priečinku a nachádza sa tu Semi Matte Lipstick v takejto niečo medzi rúžovou červenou. Je to odtieň... Niektoré tieto produkty v adventnom kalendári sú vyrobené pre adventný kalendár a neviem, či sa dajú kúpiť osobitne. Oni majú aj takúto potlač s týmto adventným kalendárom, čiže niekedy tu nepíše o tieni, pretože sú vyrobené priamo pre kalendár a neviem, či sú dostupné aj klasicky v drogeriách, predpokladám, že asi nie. Takže pokiaľ máte radi značku Essence, možno práve kvôli takýmto limitkám sa oplatí do ňoho ísť. Lak na nechty Mini Matte Nail Polish a taktiež tu neviem nájsť číslo o tieňu. Predpokladám, že opäť aj tieto laky na nechty sú vyrábané priamo pre tento kalendár a pokiaľ si chcete kúpiť osobitne, tak asi ich nenájdete. A my sa môžeme vrhnúť na okienko číslo 4, ktoré keď otvoríte, tak tam nájdete niečo takéto a vo vnútri, ako každoročne, sa ukrýva štetec. Ja mám tieto Essence štetce v týchto kalendároch celkom rada, pretože sú praktické. Toto je napríklad klasický plochý štetec na takéto, no proste na každodenné ličenie, naozaj ho viete využiť, je to taký dosť multifunkčný štetec. Ideme na okienko číslo 5 a keď ho otvorím, tak vo vnútri sa nachádza Brow Fixing Gel, čiže klasický priesvitný gel na zafixovanie obočia, naozaj praktická vec, ktorú využije každý, pokiaľ sa naozaj že líčite, ale myslím si, že tento kalendár si nekúpite, pokiaľ sa nelíčite, takže ďalšia praktická vec. A opäť je to, myslím, že vyrobené pre tento adventný kalendár. Asi to bude všetko. Okienko číslo 6 ukrýva produkt, ktorý sa nachádza každoročne a je to Face Protecting Powder, čiže klasický transparentný púder na celú tvár. Myslím si, že naozaj bol skoro v každom Catrice Essence adventnom kalendári, ktorý som mala. A praktická vec, keď sa líčite, používate púder. Ja osobne mám radšej tieto transparentné ako farbiace, takže za mňa super. A siedme okienko ukrýva niečo na nechty a je to opäť produkt, ktorý sa nachádza každoročne a je to Nail Art Stickers. V každom kalendári zatiaľ boli nejaké stickersy na nechty. Niekto to možno nepoužíva, to mám celkom rada. Nepoužívam to veľmi často, ale sem tam mám chuť proste si dať na nechty nejaké nálepky, takže som rada, že mám v zásuvke zásobu takýchto pekných, tieto sú konkrétne vianočné samozrejme, takýchto pekných nálepok, takže vestru možno niekto nevyužije, niekto áno, ale myslím si, že keď tento kalendár si kupujete pravidelne, tak viete, že to tam bude. 8. okienko ukrýva niečo na pery a je to konkrétne
Transparent Lip Liner. Produkt, ktorý ja nepoužívam. Možno niekto používa, možno nie. Tieto transparentné ceruzky by vlastne mali zabrániť tomu, aby sa vám napríklad tekutý rúž alebo iné klasické rúže napríklad rozpíjali mimo pier. A opäť niečo na pery a je to Caring Shimmer Lip Gloss, takže klasický lesk na pery. Opäť na obale nie je žiadne číslo ani názov odtieňu, takže opäť to bude produkt asi, ktorý nájdete len v tomto kalendári. Čiže klasický lip gloss, čiže lesk na pery. Ja ich sem tam používam, nie som akože veľký nadšenec lip glossov, ale niekedy dostanem chuť mať takéto lesklé šťavnaté pery, tak tedy siaham po lesku na pery, čiže opäť praktická vec. Desiate okienko a máme tu netradičný produkt a je to Face and Nail Pearls, takže sú takéto perličky v rôznych veľkostiach, ktoré si môžete nalepiť buď na nechty alebo na tvár. Taktiež vec, ktorá sa nepoužíva na každodenné líčenie, ale napríklad môžete to použiť, keď chcete nejaký výraznejší make-up na nejaké udalosti, takže oživiť trošku ten make-up, takže vec, ktorá sa možno niekomu zíde, možno niekomu nie. 11. okienko opäť ukrývalo ďalší štetec a je to takýto klasický štetec, takáto kefka na vyčesávanie obočia. Tá myslím, že je tu každoročne, už sa mi na ňu dostali rekine chlpy. A áno, je to praktická vec, ale je tu každoročne a každá jedna ceruzka na obočie má toto v zadnej časti, takže pre mňa trošku zbytočné. Mohli tu naozaj dať iný štetec, napríklad nejaký blending brush, ale uvidíme, možno tu bude ešte nejaký ďalší. Okienko číslo 12 ukrývalo ďalší lak na nechty, čiže ďalší mini shiny nail polish. Opäť žiadne číslo, žiadny názov farby, čiže pravdepodobne ho nezoženiete nikde inde, iba v tomto adventnom kalendári. Aj takáto tmavá, ja by som to nazvala niečo medzi takou bordovou až temnou hnedou. Uvidím asi lepšie, keď si to dám na nechty, pretože takto v tej fľaške to vyzerá veľmi tmavo, neviem ako to vidíte vy, ale uvidím potom priamo na nechtoch. 13. ukrývala trošku netradičný produkt, ktorý tu ešte nebol a je to Holo Face Mask Caring and Moisturizing Formula 10ml maska na tvár. Predpokladám, že to bude nejaká hydratačná maska, tu píše, treba si umyť tvár, naniesť túto masku, počkať 15-10 minút, zmyť a mali by sme žiariť ako hviezdy. Takže uvidím, vyskúšam. 14. okienko ukrývalo opäť takúto obáločku a tu sa píše Eyeliner Stencils a vo vnútri sa nachádzajú takéto stencils, či neviem, ako to povie po slovensky, na vytvarovanie asi nie obočia, ale eyeliner. Ja osobne to nepoužívam, pretože ono je to nejaký konkrétny stencil, ale každá z nás má iný tvar oka. Ja mám napríklad spadnuté viečka, ja si musím robiť linku inač, aby to vyzeralo dobre. A v okienku číslo 15 bola opäť ďalšia ceruzka a píše sa tu White Kyle Eyeliner, čiže klasická biela ceruzka, ktorou môžete si vyplniť spodnú vodnú linku, alebo pokiaľ chcete ju použiť na niečo iné, tak môžete. Ja som celkom rada, pretože mne biela ceruzka momentálne doma chýba, pretože som si robila poriadky v skrinke a vyhadzovala som nejaké produkty, ktoré už boli expirované, takže toto by doma naozaj že chýbalo, takže super. Dostávame sa k okienku číslo 16 a keď som ho otvorila, bola som prekvapená, pretože sa tu nachádzalo niečo nekozmetické a je to hair clip, takže vlastne takýto štipec na vlasy. Praktická vec, pokiaľ máte dlhé vlasy, ale asi by som ho viac ocenila, keď bol v neutrálnejšej farbe a to nejakej čiernej alebo hnedej. Rúžová je taká veľmi už ozaj, že detská, ale fajn na doma fajn. Takže štipec. Okienko číslo 17 ukrývalo Essence Golden Highlighter a v kozmetickom adventnom kalendári ja očakám nejaký highlighter, aký mám doma kopec, ale keďže na Vianoce všetko žiari, tak chceme žiariť aj my. A tu sa nachádza, koľko to je gramov? 5 gramový rozjasňovač, krásny, krásna farba, takže verím tomu, že to využijete.
Okienko číslo 18 ukrývalo takéto srdiečko. A najprv som nevedela, čo to je, až pokiaľ som si neprečítala, je to Heart-Shaped Nail File, čiže je to pilník na nechty, vlastne obojstranný v tvare takéhoto pekného srdiečka. Trošku infantilné, ale ako fajn, je to cute, takže poteší aj takýto pilník na nechty. Sú tu laky na nechty, takže aj pilník je v pohode. Okienko číslo 19 ukrýva Essence Shimmer Lip Balm with Caring Oil Complex, čiže balzam na pery, takýto ružový s jemnými trblietkami, takže malo by dodať perám nielen výživu, ale aj pekne rozžiariť, aby vyzerali také šťavnaté a chutné. Mali sme tu ďalšiu obáločku a v nej tretí štetec a je takýto angled brush, ktorý môžete použiť napríklad na vyplnenie obočia alebo pokiaľ si s takýmto štetcom chcete urobiť linku alebo na hocičo iné, pokiaľ potrebujete. Opäť ďalšia praktická vec, ktorú ja osobne tiež využívam. A máme tu posledné 4 okienka a keď sa pozrieme do okienka číslo 21, tak nájdeme tam ďalší lak na nechty a tentokrát je to Mini Matte Nail Top Coat a predpokladám, že tento by mal asi zmatniť lak, ktorý máte pod ním, čiže ak máte napríklad lesklý červený lak a chcete ho mať matný, tak si nanesiete toto a mal by to zmatniť. Takže dúfam, že to bude takto fungovať, ako si to predstavujem. A je to super, pretože mám jeden, ten som kúpala z AliExpress, ale ten nefunguje úplne tak, ako by som si to predstavovala, takže dúfam, že tento bude fungovať tip-top. 22. okienko a máme tu Glitter Eyebrow Tweezers, takže je to pinzeta na obočie, takáto ružová, glitrovaná. Neviem, či to, že glitrovaná má nejaký význam, v podstate nie. Pokiaľ bude dobrá, fajn, ale už mám toľko pinziet. Predposledné 23. okienko je najväčšie v tom adventnom kalendári a keď ho otvorím, vo vnútri sa ukrývajú Heart-Shaped Hydrogel Eye Patches, takže sú to vlastne tie polmesiačiky pod oči, ktoré majú takéto srdiečka na jednom aj na druhom konci. Je to super, je to skincare. Kľudne to mohli dať aj 3, nevadilo by mi to. Tieto som ešte neskúšala od Essence, tieto s tými srdiečkami. A neviem, či tieto sa dajú kúpiť osobitne. Viem, že majú srdiečkové tieto polmesiačiky pod oči, ale neviem, či je to presne to isté, ako je tu. Musím sa pozrieť. Takže v poslednom okienku, ktoré je také dlhé, podlhovasté, dúfala som, že to bude väčšie okienko, sa nachádzal Essence Lip Oil, takýto krásny, ružový, na zimu olejček na pery je super. Naozaj odporúčam tieto oleje používať. Tento konkrétne obsahuje avokádový a raspberry, to je malinový olej. Takže ako super, ale trošku ma mrzí, že posledné okienko nebola nejaká paletka alebo niečo takéto viac cool, čo by som očakávala od okienka. Myslím, že prvý adventný kalendár Essence, ktorý som mala, to bol taký, akoby také ruské kolo, malo taký zvláštny tvar, taký 6-uholníkový či 8-uholníkový. Tam v poslednom okienku bola paleta učných tieňov a to bolo také krásne zakončenie toho adventného kalendára a tu je lesk na pery, no tak, či vlastne olej. OK. Ale mohlo byť lepšie. Takže adventný kalendár je úplne zničený, ja som to trhala hlava, nehlava. Dúfam, že som nevynechala žiadne okienko, to by bola hanba. Takže je prázdny a zdá sa mi, že tento adventný kalendár bol už lepší ako ten minuloročný. Minuloročný ma dosť sklamal. Tento tiež mohol byť lepší, ale sa mi zdá, že sú tu praktickejšie a lepšie produkty, aké boli minulého roku. Takže pokiaľ vás minuloročný sklamal, tento je z môjho pohľadu lepší, možno niekomu nebude vyhovať, ale máme tu na podstate 3 štetce, 3 laky na nechty, nálepky na nechty, máme tu rozjasňovač, máme tu púder, máme tu taktiež highlighter na obočie, máme tu rúž, ceruzky na pery, máme tu na ceruzku na oči, niečo na obočie. Takže kadečo, tento kalendárik sa pohybuje okolo 32 až 38 eur, tak som ho videla pohybovať sa. Takže podľa mňa ako super, určite hodnotovo sa oplatí kúpiť. Porozmýšľajte, či využijete tieto produkty,
keď využijete viac ako 3 štvrtinu, tak určite sa oplatí. Ja to ešte budem musieť prepočítať, pretože neviem presne, ako je to cenovo. A ťažko sa mi počítať cenovo produkty, ktoré neviete kúpiť osobitne, takže tak to asi, takže bude teda tak odhadom, ale za mňa celkom slušný adventný kalendár, pokiaľ máte radi značku Essence, pokiaľ chcete nejaké limitky, tak si ho určite kúpte. Essence majú ešte aj DIY adventný kalendár, to je kalendár, kde nemáte takéto okienka, ale máte krabicu a tam sú nahádzané všetky veci a sú tam také obálky a niekto iný vám má zabaliť tie produkty do okienok a vy nebudete vedieť v akom poradí, alebo ho môžete kúpiť a niekomu ho darovať a zabaliť mu to. Čiže takto. A potom je ešte aj Catrice, čo je vlastne sesterská značka. Oni majú tiež DIY adventný kalendár, takže takto. Už by mal byť vonku aj článok s adventnými kalendármi na mojom blogu, tiež vám ho linknem dole, budete tam mať linky aj v tom článku, aj na ostatné adventné kalendáre. Ale tento je taký jeden z tých dekoratívky najlacnejších, myslím si, že veľa ľudí ho kupuje. A pokiaľ chcete kupovať z e-shopov, tak zvyknú ho naozaj mať aj v DM-ke, ale musíte naozaj číhať, pretože on sa veľmi rýchlo vypredáva, takže takto. OK, za mňa slušný adventný kalendár, mohlo byť aj lepšie, ale bolo už aj horšie, takže asi takto, dajte mi vedieť, či si ho budete kupovať, alebo nie, či vás zaujal, alebo ešte budete vyčkávať, či sa neobjaví niečo lepšie. A ja sa na vás teším pri ďalšom unboxingu. Čaute!